Biblické podcasty. Zdravím vás, moji priatelia. Pripravila som pre vás živý horoskop na rok 2023. Tak poďme sa spolu pozrieť na to, čo nás čaká a neminie. Keď mám jedným slovom alebo jednou vetou ohodnotiť ten budúci rok, tak nazvala by som ho spravodlivosť pre každého. Naozaj budeme musieť si dávať pozor na každý jeden skutok a na každú jednu myšlienku, lebo všetko sa nám vráti niekoľkonásobnou intenzitou. Vesmír nás donúti žiť čestne podľa možnosti. Čo sa týka financií, tak po finančnej stránke nie je to zlý rok, ale ľudia, ktorí stagnujú, ktorí neustále sa točia v tých istých problémoch, nechcú sa poučiť zo starých chýb, môžu mať finančné straty. Komunikácia bude trochu ostrejšia, tak niekedy môžeme dostať, ako sa hovorí, po ušoch. Niekedy to môžeme naozaj schytať a nemali by sme sa cítiť urazení, ale jednoducho bude to taký možno troška taký chladnejší rok na komunikáciu. Doma, v domácnosti to môže tiež vrieť občas. Hlavne s autoritou, otcom, partnerom, so starším mužom z rodiny. Ale trpezlivosťou a snahou a ochotou sa vedieť dohodnúť zdoláme aj túto prekážku. Od mladšej generácie sa budeme učiť, ako komunikovať medzi sebou, ako získať priazeň, ako dosiahnuť svoj cieľ. Tak presne toto nás bude učiť mladšia generácia. O prácu by sme sa nemali strachovať. Dobre sa bude dariť osobám, ktoré sa vydali na takú cestu prírodnej medicíny, to znamená bylinkári, mastičkári, maséri, kozmetičky, všetci ľudia, ktorí robia prírodnými produktmi, budú mať dvere otvorené. Ja nehovorím, že v ostatnej profesii sa nebude dariť, ale týmto sa bude dariť trochu viac. Veľké výkyvy nebudú ani v tých partnerských vzťahoch. Z našich životov odídu len osoby, ktoré už nás ničomu nenaučia. Nemyslím teraz s tým, že oni zomrú, ale naše cesty sa môžu rozísť. Takže stratíme len také osoby, ktoré už nás nič nenaučia, nikam nás neposunú, voľak sa vytratia z tých našich životov. Máme šancu duchovne rásť. To je tiež pozitívne. Nie celkom dobrý rok bude pre politikov, alebo klamstvá, podvody budú odhalené. Môžeme rátať s protestmi a také podvody nebudú im prechádzať tak. Nuž, kto akým mečom bojuje, takým aj hynie. Ten budúci rok nás učí k tej celistvosti, na to, aby sme sa v prvom rade naučili spoliehať sa samých na seba, tak preto pri problémoch sa nebudeme môcť sa spoliehať na tých našich kamarátov, ale skôr na seba.
Niekto môže mať pocit osamelosti, ale osud nám len dopraje čas, aby sme mohli vyhodnotiť každú jednu situáciu a aby sme sa naučili rozhodovať sa sami za seba. Nie je tu nič také, čo by nás obmedzovalo, brzdilo v ďalšom vývoji, čo je veľmi pozitívne. A poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá ten horoskóp pre jednotlivé znamenie. Škorpióni, poďme sa na vás pozrieť. Vládca vášho znamenia, planeta Pluto, sa bude nachádzať v 3. astrologickom dome. Tretí dom, tam patria krátke cesty, širšia rodina, súrodenci a aj komunikácia. A presne na tomto všetkom by ste mali popracovať. Vaša komunikácia je taká chladnejšia. Teraz máte dať do toho viac citov. Planeta Pluto je v konjunkcii, to znamená tesne vedľa, s Venušou. To znamená viac lásky, viac porozumenia treba dať do tých vašich slov. A takisto aj na tých cestách, ktoré absolvujete, máte byť taký pokojnejší, milší, jemnejší. Nebuďte nevyspytateľní na cestách, lebo sa vám to môže vypomstiť. Čo sa týka financií, úplne krásne prepojenie máte tam s planetou Jupiter a planeta Jupiter je planetou šťastia. Dostanete obrovské možnosti a schopnosti, ako si finančne prilepšiť. Tieto šance treba využiť. Doma je všetko v poriadku, poviem vám to tak po starom. Žiadne veľké zmeny, žiadne sťahovanie, kľud, pohoda. Čo sa týka práce, práci sa vám bude dariť? Niet o tom pochyb. Tí, čo ste nini zadaní, budete si hľadať tých ideálnych partnerov. To znamená, naozaj budete veľmi prieberčiví, nebudete chcieť ísť do hociakého vzťahu, ale máte jasnú predstavu, čo chcete a pôjdete si za tým. A takto je to správne. Nefunkčné vzťahy sa môžu rozpadnúť. Ale viete, keď niečo odchádza, tak odíde preto, lebo už ten človek alebo tá situácia vás nemá kam posunúť a môže nastúpiť niečo lepšie a krajšie. Vlaká mladšia osoba vám ponúkne kurz, vzdelávací program. Máte to absolvovať napriek svojim pochybnostiam. Prospeje vám to. Veľkú kariéru v tom roku 2023 neurobíte. Máte sa uspokojiť s tou pozíciou, kde sa nachádzate. Dobre sa bude dariť aj podriadeným, aj živnostníkom, ale keď túžite po veľkej kariére, tak vydržte. Tento rok vám veľmi nepraje. Máte pocit, že vaše sny sa nedajú uskutočniť? Nie je to pravda. Chce to len trpezlivosť? A riadnu dávku trpezlivosti? A vaše sny sa uskutočnia skôr, než si to vôbec myslíte a ste ochotní to aj pripustiť. Nemáte tu nič také, čo by vás obmedzovalo alebo brzdilo.
Čo sa týka vášho zdravia, tak tí, čo máte alergiu, hneď v januári alebo od januára začnite posilňovať obličky a plúca so stravou aj s bylinkami. Čo sa týka stravy, tak začnite viac koreniť. Nemyslím tým čierne korenie, ale začnite používať napríklad tymián, bazálku, rastcu, cezimu, zázvor, badián, bobkový list. A obličky najlepšie posilníte vývarmi zo špikových kostí, keď to mám presnejšie povedať, a so strukovinami. Samozrejme, že tieto stavy sa dajú podporiť potom aj bylinkami, ale to už je také na skôr na individuálne poradenstvo. Ale naozaj, keď začnete o seba sa viac starať, tak tá alergia na jar vôbec nemusí prepuknúť. Tak držím vám palce a ahojte. Magické podcasty.